Dobrý večer, ďakujem za pozvanie. Rád by som vám prezentoval svoju tvorbu v krátkosti. Môžem začať. Zo začiatku svojej tvorby som sa venoval prevažne videoartu. Toto je obrázok z videa, kde som sa snažil na tzv. Air gitaru veľmi rýchlo zasolovať moje obľúbené solo od skupiny Slayer. Toto je obrázok z druhého videa, kde ma zaujímali tak ako pocitové veci, že keď vám prinesú panáka, tak ho do seba kopnete. To znamená, že ho hodíte dozadu na stenu. A v druhom frame, keď vlastne dostanete toto pivo, tak ho tiež, to je ako sprcha, takže si ho vylejete na hlavu. To boli také ako pocitové veci, ktoré som riešil vo svojich krátkych videách, dá sa povedať, kde som potom postupne prešiel na inštalácie. Toto sa volá Zoologická záhrada, je to moja diplomová práca. Sú to vlastne akoby logá firiem, ktoré používajú zvieratka a bez tých nápisov a boli to ako svetelné lightboxy, objekty, podobne. Potom som prešiel trošku na inú tému. Zaujímali ma určité ekonomické vzťahy. Toto je pavučina z kravát a mal som pocit, že tí kravaťáci sa musia nejakým spôsobom dohromady kontaktovať, takže vytvárajú určitú pavučinu. Toto je projekt webovej stránky www.kauzičky.cz, kde vlastne boli spísané kauzy z 90 rokov a vlastne Setuza, Tomáš Pitr, Ivan Lhocký, mená proste v tom krátkom popise tej kauzy fungovali ako hypertexty, takže dalo sa dostať potom zase na Tomáša Pitra, Unipetrol, nejakým spôsobom tých kauz tam bolo asi 70, myslím, dohromady. www.kauzičky.cz, je to taká ako zbernica. Toto je ďalší projekt, to boli aké slajdy, kde ma zaujímalo ako celebrity, keby sa ocitli na druhej strane ako bezdomovci. A vlastne to je taká ako téma, ktorá sa mi občas v tej tvorbe objavuje, alebo ako by som povedal, ma to ako nejakým spôsobom zaujíma. Toto sa volá hyperrealita. Ide o to, že niektorí tí bezdomovci, chudáci sa tak hrabú v tých košoch, že vyzerajú vlastne už ako vyhodení. Je to taká... nie je to smiešné. To je vlastne tiež akoby z vecí, ktoré ma zaujímajú, určitý taký ako surreálny nejaký prvok, spojené postavy, volá sa to triedny boj, táto inštalácia. Toto je ďalšia inštalácia, vlastne ako vidíte, ma zaujímajú to oblečenie a tie handry. To je rodina na pochode. To je vlastne tiež taký určitý ako surreálny moment, že tie nohy ako pochodujú a samozrejme výjdu si tie rodiny celé. Toto je ďalšia časť z mojej tvorby, kde ja sa dosť zaoberám tým, že rád modelujem a modelujem z plasteliny. Táto inštalácia sa volá Dôležitý je rast a sú to vlastne grafy ako 3D v takých kochličkoch na stojanoch, kde vlastne by mali nejakým spôsobom evokovať to, že my si tie grafy vlastne pestujeme. Už len z hľadiska toho, že každý si myslí, že musí byť rast, tak proste asi si ich niekto pestuje, neviem. To je trošku akoby zložitejšie. Ja som čítal niekde na internete, že mladí komunisti sa zišli a recitovali básne na hrobe Klementa Gottwalda a toto sú českí komunisti, ktorí rozmýšľajú, či byť alebo nebyť. Toto je vlastne taká pocitovka, že ako by sa Karel Kryl cítil,
keby vedel, že Daniel Landa ho vyťahuje na pódium a ide spolu spievať. No, tak on si zaspieval aj s Karlom Gottom, ale to bolo zase v inom kontexte. Toto je bývalý prezident, ktorý krmí holubov, volá sa to veľké krmenie. Je to akože proste vždycky som mal pocit, že by možno lepšie, keby šiel na dôchodok ten človek. No toto je zase ďalšia vec, že mňa zaujímajú internetové správy. Toto je správa, kde farár kázal o tom, že keď máte takú silnú vieru, že môžete chodiť po vode. No tak on to vyskúšal a utopil sa. Je to trošku cynické. Toto je ďalšia vec. Chlapík si nechcel, myslím, upratať alebo proste nechcel ísť do práce, tak žena ho zasadla. 3-krát si na ňu sadla a zabila ho. A stalo sa to v Ohiu. To sú internetové správy. Toto je tiež zaujímavé, to je správa, ktorá sa vlastne nikdy nestala. Ide o to, že sa stratil kontajner na nejakej nákladnej lodi, kde boli erotické časopisy a ako príbal k tomu boli nafukovacie prsia. 130 000 kusov. Toto je posledná vec, vlastne to asi poznáte, seniorka sa snažila zreštaurovať fresku Ježiša Krista z 19. storočia a takto to dopadlo. Ja som sa to snažil namalovať, aby som tiež bol slávny. Ďakujem.